Čaute Androidiaci. Ahojte. Po zhrnutí roka 2015 a po zhrnutí výstavy CES 2016 je tu konečne čo týždeň dala aj s takým klasickejším obsahom. Presne aj tak, pripravili sme si pre vás ten klasický sumár všetkých udalostí, ktoré sa tento týždeň odohrali vo svete Androidu. Ale aj tak určite bude o čom rozprávať, čo povieš? No, napríklad také Lenovo predstavilo nový smartfón s názvom Lenovo Lemon 3. Ten ponúka 5-palcový Full HD display, poháňa ho procesor Snapdragon 616 od Qualcommu a takisto sú dostupné aj 2 GB operačnej pamäte RAM. Výbavu doplňa ešte rozšíriteľná 16 GB vnútorná pamäť a 13 megapixelový fotoaparát, ktorý je vpredu doplnený o 5 megapixelovú kameru. Batéria má kapacitu 2750 mAh a jeho cenovka je približne $100, čo je úplne super. A inak za takúto super cenovku je to aj Xiaomi Redmi 3, ktorý prichádza okrem toho aj so zaujímavou výbavou, a to v podobe 8-jadrového procesora Snapdragon 616, nechybajú 2 GB pamäte RAM a vnútorné úložisko má 16 GB, ktoré sa dajú rozšíriť o pamäťovú kartu. Fotoaparát má inak rozlíšenie 13 MP vzadu a 5 MP vpredu a veľkou zaujímavosťou je určite aj batéria, ktorá má kapacitu až 4100 mAh. A Xiaomi nepredstavilo tento týždeň len jeden, ale hneď dva smartfóny, pričom druhým z nich je Xiaomi Redmi Note 3 Pro. Ten nadväzuje na svojho nedávno predstaveného kolegu Redmi Note 3 a prináša väčší 5,5-palcový displej, rovnako verziu s 2 alebo 3 GB pamäte RAM a procesorom Snapdragon 650, ktorý ponúka až 8 jadier. A batéria má kapacitu až 4050 mAh, čo takisto sľubuje veľmi dobrú výdrž na jedno nabitie. Cena tohto zariadenia, ešte dopoviem, cena tohto zariadenia je približne $150 a predávať by sa malo začať už v najbližších dňoch. Ondrej, podľa mňa toto je všetko z toho najzaujímavejšieho z oblasti smartfónov, ale aj tabletov z tohto týždňa, pretože tých zariadení sme zase až toľko nespoznali. A tak môžeme prejsť rovno k aktualizáciám. Ja spomeniem, že môžu sa potešiť majitelia Samsungu Galaxy S6 a S6 Edge, pre ktorých si Samsung pripravil beta verziu operačného systému Android 6.0 Marshmallow. Tá napovedá tomu, s čím všetkým sa môžeme stretnúť pri Androide 6.0 Marshmallow na týchto zariadeniach a takisto to vlastne aj napovedá, že už čoskoro sa stretneme s finálnou verziou tohto operačného systému na Samsung Galaxy S6 a S6 Edge. Nový Android 6.0 Marshmallow získal aj Nexus 10, nebolo to však oficiálnou cestou, ale formou alternatívnej ROM Kyanogen Mod. Tá je dostupná už teraz na stiahnutie v nightly verzii s označením Kyanogen Mod 13 a majitelia tohto tabletu si ju môžu stiahnuť, manuálne nainštalovať a vychutnať si najnovší Android aj na tablete, ktorý už nemá oficiálnu podporu od Google. Pokiaľ máte tento tablet a chcete si vyskúšať nový Android, neváhajte a nainštalujte si ho, odkaz nájdete priamo u nás na webe. Ondrej, po zhrnutí aktualizácií môžeme prejsť rovno k aplikáciám, pretože aj tie tvoria veľkú časť obsahu na našom webe. Tak ja začnem s jednou, o ktorej sme tento týždeň samozrejme písali. Nazýva sa BlaBlaCar a táto aplikácia slúži na to, aby ste si mohli vyhľadať alebo zároveň zdieľať svoju jazdu, čiže pri cestovaní nebudete sami, pretože si takto v podstate hľadáte spolucestujúcich. A ďalšou obrovskou výhodou je samozrejme to, že zdieľate náklady, ktoré vás vlastne cesta stojí. No a ak máte záujem o túto aplikáciu, tak je už dnes dostupná v obchode Google Play, tak si ju môžete stiahnuť. Veľmi zaujímavou aplikáciou, o ktorej sme tento týždeň písali, je aj novinka s názvom Bazoš Prehliadač. Ide o aplikáciu, ktorá slúži na prehliadanie najznámejšej stránky s inzerátmi na Slovensku, teda Bazoš.sk. Ponúka veľmi dobre spracované prostredie, domovská obrazovka zobrazuje také ikonky alebo teda dlaždice, v ktorých sú jednotlivé kategórie tých inzerátov a okrem toho, že si tie inzeráty môžete pohodlne prehliadať v prostredí mobilného zariadenia, tak môžete priamo kontaktovať aj cez aplikáciu predávajúceho, prípadne si inzerát pridať do akéhosi zoznamu sledovaných a neskôr sledovať, či tam nepribudnú nejaké nové informácie alebo či sa nezmení náhodou jeho cena. No a inak za zmienku určite stojí aj aplikácia Slovak Rail a tá je určená ako inak cestujúcim vlakom, i keď zatiaľ funguje iba na kratšie vzdialenosti, alebo teda lepšie povedané na vyhradené vzdialenosti. Bližšie informácie o týchto tratiach nájdete na našom webe, ale ešte doplním, že je to aplikácia, ktorá nadväzuje na spôsob kúpy SMS lístkov na vlak, o čom sme vás informovali ešte v novembri minulého roka. My sa na túto aplikáciu samozrejme tešíme, ale až v prípade, že bude dostupná pre celé Slovensko, popravde. Ešte predtým, ako prejdeme k nám do redakcie, spomenieme jednu dôležitú informáciu, ktorú tento týždeň na Twitteri uverejnil CEO Google Sundar Pichai.
Informácia v tomto statuse hovorí o tom, že konferencia sa bude konať v dňoch 18. až 20. mája a nakoľko je Google veľkým tajnostkárom v informáciách, čo sa týka týchto Google I.O. konferencií, tak zatiaľ nevieme, čo by mohlo predstaviť. Domnievame sa však, že by mohlo ísť o nejaké novinky v oblasti Androidu alebo predstaviť nejakú inú novinku v spolupráci s Alphabetom alebo teda inými časťami, ktoré teraz patria pod Alphabet. Určite to budeme sledovať a vy to môžete sledovať aj u nás na našom webe. Presne tak. Ja si myslím, že teda už máme program na 18. až 20. mája. A inak, Ondrej, jedno dôležité oznámenie priniesla aj spoločnosť Mastercard v spolupráci s ČSOB bankou. Spolu nám prinášajú službu alebo teda globálny platobný nástroj Masterpass a pomocou neho môžete realizovať svoje platby na internete. A tento rok jsme právě připravili rozšíření původní aplikace Mastercard Mobile na Masterpass, to znamená, že nenakupujete pouze u 3000 obchodníků na Slovensku s Mastercard Mobilem, ale ta aplikace umožní nakupovat na celém světě, což je dneska asi 330 tisíc obchodníků, kde vidíte tlačítko Masterpass. Ať je to internet, nebo obchody, nebo třeba například v Londýně v restauracích Wagamama. Jaké hlavné výhody přináší? Hlavní výhodou bych řekl, že bezpečnost, to znamená, máte uložené ty číslo karty, adresu a tak dále, všechno na jednom místě. Uložili jste to, znamená, obchodník dostává pouze informace, kam má zaslat zboží, má shipping adresu, billing adresu, případně kterou kartou jste zaplatil. A dostane informaci, že bylo zaplaceno úspěšně. To je všechno. Které karty můžeme použít? Můžete použít jakoukoliv kartu, která je používaná, použitelná pro internet, to znamená Mastercard, Maestro nebo i Visa v této aplikaci, ale musí být povolená pro takzvané e-commerce platby. Vrátím sa ešte k tej bezpečnosti. Ako je vyriešená bezpečnosť? Bezpečnosť je vyriešená tak, že žiadne informácie nejsú uložené v telefonu, ale v backendovém systému, ktorý je tzv. PCI compliant. To znamená, vy sa prihlášujete do vašej aplikácie, zadáte číslo karty, expirační dobu, CVC kód. My provadíme jednu korunovou nebo 5-eurocentovou transakci, abychom si ověřili, že ste majitelem karty. Tak vy si musíte přepsat ten kód a ta karta je pak aktivní. A karta je uložena v našem backendovém systému a u vás je jenom takzvaný token, protože těch karet můžete mít vícero. Máte třeba ČSOB, Tatra banku, Vupku a vy si zvolíte, kterou kartu chcete zrovna použít. Tak jenom token a ten backendový systém je říct, ano, zmáčknu se na kartu, kterou jste si označil ČSOB nebo Vupka. A on šáhne právě na tu správnou kartu, pošle to pro autorizace do backendového systému ČSOB, transakce proběhne. Pokud by vám zcizil někdo ty informace o té kartě, jsou nepoužitelné na jiném telefonu, protože to je bezpečně uložené v backendovém systému a jsou přiřazené pouze tomu telefonu, který máte v ruce. Takže to je jedna věc. Pokud se dostane někdo k vašemu telefonu, tak samozřejmě doporučujeme zablokovat tu kartu. My můžeme na dálku i smazat. Pro nás byl blokovací point ten, že jsme neměli na Slovensku partnera, který by implementoval na svoji platební bránu právě Masterpass, proto jsme tady nebyli a jsme šťastní, že máme partnera jako ČSOB, který to implementoval jako první. Samozřejmě to chceme nabídnout pro všechny ekuérské slovenské banky. A funguje to tak, že vlastně ten backendový systém musí být napojený na nás, na náš Masterpass, který je celosvětový. Takže to na straně platební brány znamená nějaký vývoj, nějakou práci. Takže těšíme se na to, že budou spolupracovat s námi další slovenské banky a budeme to nabídnout, schopnou nabídnout všem obchodníkům, kteří prodávají na internetu. Čiže zatím, kým nemám ČSOB, tak to nemůžem použít? Jako obchodník. Jako obchodník. Jako zákazník můžete mít rakouskou kartou, polskou kartou, japonskou kartou, jakoukoliv kartou. Z pohledu koncového uživatele není omezení. Dneska zatím z pohledu obchodníka, pokud používáte nebo pokud se rozhodnete používat ČSOB a máte restauraci nebo máte webshop, tak Masterpass máte automaticky. V čem spočívá úloha ČSOB? No, ČSOB je ako jedna z bank, ktorá vydáva karty a zároveň aj akceptuje karty v svojej sieti terminálov, tak má aj akceptačné miesta na internete. A sme vydavateľ Mastercard kariet, aj Mastercard kariet, čiže mali sme záujem aj tie karty príjmať. Čiže na našich webových portáloch, kde sa dá platiť našou kartou, sa teraz dá platiť aj Masterpassom, čiže je to také spojenie dvoch funkcionalít dohromady. Výhody tejto služby sú hlavne z užívateľského hľadiska zjednodušuje sa použitie toho klienta, jednoduchšie vie tú platbu urobiť,
vie to urobiť rýchlejšie, má menej manuálnych činností pri zadávaní čísla, karty a podobne, ktoré nemusí robiť a zároveň je to aj bezpečnejšie. V mobile práve má to největší výhodu, protože v tom na internetu můžete zadávat samozřejmě pohodlně přes klávesnici, ale zkuste si zadat vaši adresu domu, kam si chcete poslat zboží, jak komplikované to je, co všechno potřebujete vyplnit. Tím, že používáte tu právě tu aplikaci InCard Masterpass v mobilu, tak vy už jste si jednou jedinkrát vytvořil ten svůj profil, kde máte shipping a billing adresu a kartu. Na čo sa môžeme tešiť na Slovensku? Aké nové projekty pripravujete? Na Slovensku pripravujeme spoustu projektů práve v oblasti tej gastronomie, aby to nebolo jenom nakupování na internetu nebo micilinky a čerpací stanice. Chceme práve nabídnout komfort, že tu peněženku můžete využít kdekoliv. Ať je to McDonald's nebo nějaká restaurace, čerpací stanice, IKEA, Kaufland a tak dále. Dúfam, že ste sa v rozhovore o Masterpasse dozvedeli všetky dôležité informácie o tejto službe a my teraz plynulo prejdeme na recenzie, ktoré sú neoddeliteľnou súčasťou našej redakcie aj tento rok. Tento týždeň sme otestovali jedno veľmi zaujímavé zariadenie, ktoré sa volá Nvidia Shield TV a ide o kombináciu hernej konzoly a Android TV, ktorú pripojíte k svojmu televízoru a môžete na nej sledovať nielen multimediálny obsah, ale takisto sa môžete aj hrať alebo sledovať hry, ktoré hrá niekto iný. A povieme ešte toľko k tomu, že Nvidia túto konzolu obohatila o viaceré služby, teda vlastné služby, pričom najznámejšou, alebo teda najzaujímavejšou je Nvidia GeForce Now, ktorá vlastne umožňuje hranie hier na serveroch Nvidia s tým, že tie hry sa streamujú cez internet priamo na konzolu Shield TV. A my len povieme toľko, že tá cena je na Slovensku prívetivejšia a je niečo pod hranicou 250 eur. Počúvaj, ale ja musím doplniť, alebo teda prezradiť, že toto bolo veľmi náročné testovanie. No, áno, bolo to ťažké. To rozhodne. A ďalším zaujímavým testovaním bolo aj testovanie novinky od Lenova. Nazýva sa Lenovo Vibe X3 a ide o vlajkovú loď tejto spoločnosti. Predstavená bola iba nedávno v decembri a my sme ju v našej redakcii už aj otestovali. Telefón je fantastický pri každodennom používaní a je naozaj ťažké mu niečo vytknúť, ale treba spomenúť, že jediným vážnejším nedostatkom sú podpriemerné fotografie v zlom osvetlení, ale v iných oblastiach poráža väčšinu konkurencie a za zmienku určite stoja fantastické reproduktory a za ich úspechom stoja rôzne hardwareové vychytávky, napríklad rôzne zosilňovače alebo prevodníky. Viac o tomto smartfóne dozviete na našom webe a ešte, aby som nezabudla, tak cena maloobchodná tohto smartfónu je 449 eur, čo je naozaj výborná cenovka, čo sa týka vlajkových lodí a aj konkurencie. Harry, počuj, mali by sme si teda taký ten gulášik, čo? No, tak, dobre. Na takú pohodičku. Tak, takú, len tak na chuť, tak no. Narýchlo. Tak, ja začnem. Začne. Ja začnem, Harry, ak dovolíš. Tento týždeň Google urobil jednu fakt výbornú vec, aj keď je takáto malinka. Čo to bolo? Bolo to mini Street View, ktoré v Hamburgu, v Nemecku, poskladali v múzeu. A konkrétne ide o miniatúrny svet, ktorý ponúka pohľad na rôzne časti sveta, napríklad o švajčiarske Alpy, o Las Vegas alebo Mount Richmond v Amerike. A jediné, čo musíte urobiť, je otvoriť váš počítač alebo smartfón, alebo teda zapnúť, prejsť na náš web a tam kliknúť v článku priamo na odkaz, ktorý vás odkáže na tento miniatúrny svet. Ale viac vám o tom už nepoviem, kliknite si na ten spomínaný odkaz a užite si tento grafický zážitok sami. Ondrej, a od takého velikána, ako je Google, môžeme prejsť k ďalšiemu velikánovi, ktorým je Intel. Ten totiž spravil dokonca až svetový rekord. A to presnejšie v počte dronov ovládaných jednou osobou. Guinnessova kniha rekordov zverejnila aj video, ktoré toto tvrdenie potvrdzuje. Na videu môžete vidieť, ako Intel na letisku zhromaždil stovku dronov, ktoré nad publikom vytvorili parádnu svetelnú show za sprievodu živého orchestra, ale viac vám už o tom neprezradíme, ako sa vraví, lepšie raz vidieť ako stokrát počuť, čiže choďte na náš web a kliknite si na túto novinku. Myslím, že to je z tohto týždňa všetko. A tak na záver, už len tie klasické slova, dúfam, že nás budete sledovať aj naďalej. Sledujte pravidelne aj náš web, kde zverejňujeme zaujímavé novinky a recenzie. A Harry... Ja si myslím, že je na čase sa už iba rozlúčiť a povedať, že sa vidíme opäť o týždeň. Majte sa pekne. Čaute. A tá je určená ako inak cestujúcim vlakom. Počkaj. Dobre. Slovak Rail. Už teraz môžeme. Teraz. Tešiť ako už v najbližších týždňoch. Novú. Tento týždeň na Twitteri uverejnil CEO Google Sundar Pichai. Čo je kľud? Nemôže za to, ak sa volá.
Je to ťažké. To určite. Super, že to nepokazí. Počkej. Hazel.